Jeden muž z Anglicka si myslel, že kruhy v poli sú správou či akousi stopou mimozemskej civilizácie, kým sa nepriblížil k záhadnému objektu a nezistil, kde sa nachádza pravda. Spomínaný 47-ročný muž Christopher Hawke išiel na bicykli po svojej obvyklej trase, ktorú absolvoval každý deň, no v jeden deň zaznamenal v poli niečo zvláštne. Bol asi kilometr ďaleko od tohto podivuhodného objavu a myslel si, že je to mimozemská loď, ktorá práve pristala pri jeho bydlisku. Christopher mal zmiešané pocity, no rozhodol sa tento objav nakoniec preskúmať. Keď prišiel k miestu bližšie, uvedomil si, že o žiadnu mimozemskú loď nejde. Boli to len stovky oviec zoradených vo veľkom kruhu. Christopher povedal, že ovce sa podľa neho správali zvláštne, pretože zvyčajne sú hlučné a rozrušené, ale tentokrát nevydali ani hlásku. Pozerali sa len pred seba a kráčali po určitej trajektórii, ako by ich niekto začaroval. Bolo to také ticho, ako keby boli vo vytržení. Vyzeralo to veľmi strašidelne, pretože takéto správanie oviec ešte v živote nevidel. Christopher sa ponáhľal domov, aby ukázal fotografie tohto nezvyčajného stáda svojej žene a synovi. Jeho rodina si tiež myslela, že niečo nie je v poriadku. Christopher tiež zdieľal tieto fotografie na sociálnych sieťach. Dokonca aj dvaja ďalší používatelia sa snažili zistiť, čo sa v danej situácii dialo a o tejto téme sa diskutovalo. Nikto však nevedel vysvetliť toto zvláštne správanie zvierat. Niekto zastával aj názor, že sa ovečky hrali na svojho vlastného pastiera. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.